Dobrý večer alebo podvečer, vážené dámy, vážení páni. Opäť sme sa tu stretli prakticky po mesiaci, už na 3. workshope, ktorý pre nás organizuje mesto Košice a nezisková organizácia Biznis Košice a ich Centrum podpory cudzincov. Vlastne téma tohto dnešného workshopu má byť trošku iná. Nebudeme sa už rozprávať o pobytoch, nebudeme sa rozprávať o tom, ako cudzinci prichádzajú na Slovensko, ale budeme sa rozprávať o tom, čo by tí cudzinci už na Slovensku aj mohli robiť, čo si môžu dovoliť, čo nie, či si môžu alebo nemôžu kúpiť nehnuteľnosť. Vlastne kvôli tomu sme sa stretli. Takže začnem možno trošku netradične, lebo nás Ukrajincov život naučil, že my máme najprv poďakovať, aby nám potom náhodou nikto nevyhádzal na oči, že sme málo vďační. Takže poďakujem neziskovej organizácie Biznis Košice, poďakujem mesto Košice, poďakujem Centru podpory cudzincov a poďakujem dvom krásnym dámam, ktoré pripravili túto prezentáciu. Ale vzhľadom k tomu, že časť tej prezentácie bude aj v ukrajinčine, tak vlastne urobím ja. A oni potom budú pripravené odpovedať na vaše otázky, takže Soňa Tomčíková a Silvia Peteová. Ak dovolíte, ja si sadnem, nechce sa mi stať. A v podstate začnem téme, ktorej sa budeme venovať. Budeme sa venovať téme hypoték a hlavne tomu, či môžu vlastne cudzinci na Slovensku získať alebo nejakým spôsobom financovať si kúpu alebo rekonštrukciu alebo výstavbu nehnuteľnosti. A na to sme si pozvali ozaj dobrých expertov. Je to pani Soňa a pani Silvia. Oni vlastne s nehnuteľnosťami a s hypotékami pracujú už od roku 2011. Ja osobne som sa s nimi spoznal tak, že tiež sme začínali v takejto podobnej sfére pracovať spolu na Ukrajine, ale potom som sa stal ich klientom a tiež vlastne hypotéky, ktoré mám, mi stále vybavali oni a starajú sa o moje hypotéky tak, aby som platil čo najmenej, za čo najlepších podmienok, aby som o nehnuteľnosť, nedaj Boh, neprišiel, aby som mal stále poistenú a tak ďalej. Takže ako som povedal, sú už na trhu od roku 2011, sú to ozaj veľmi kvalitní experti a myslím, že sú pripravené zodpovedať všetky vaše otázky. Dnešnú prezentáciu, ktorú mi oni pripravili, lebo sme sa tak rozprávali, že kto bude mať akú úlohu, tak ja tu dnes budem za toho múdreho, oni tu budú za tie krásne, ale aby som zase neklamal, pozrite sa, koľko papierov tu mám, tie všetky veci sme si s nimi prešli, takže to, čo ja budem rozprávať, to som sa v podstate teraz v priebehu možno posledných pár dní naučil, ale keď budete potrebovať nejakú ozaj odbornú pomoc a odbornú odpoveď, tak treba sa na nich potom kľudne obrátiť. Budeme mať na to priestor. Takže dnešná prezentácia bude rozdelená do niekoľkých častí. Prvá časť vlastne prezentácie bude nejaké vysvetlenie, čo je to hypotéka. Potom v druhej časti sa pozrieme na to, aké sú podmienky, čo ponúkajú banky momentálne na Slovensku, kto môže získať, kto nemôže získať hypotéku. V tretej časti by sme sa potom pozreli na celý ten proces kúpy nehnuteľnosti a vybavenia hypotéky. A úplne na záver si povieme nejaké body, na ktoré nesmieme zabudnúť, keď už tú hypotéku kúpime, aby sme si potom nespôsobili nejaké ďalšie dodatočné problémy. Vyskúšame, či nám funguje projektor. Super. Takže začneme asi tým najjednoduchším. Čo to je vlastne hypotekárny úver? Vlastne počas tej prezentácie ja budem rozprávať po slovensky, ale niektoré také základné termíny alebo výrazy, ktoré budem používať, vám poviem aj po ukrajinsky, aby ste vedeli, o čom vlastne rozprávam. Takže v prvej časti sa budeme baviť o tom, čo je to hypotéka, čo to je hypotekárny úver, po ukrajinsky hypotéka alebo hypotekárny kredit. Budem hovoriť v častení pro té, jaká je výsledková stávka, termín spláty kreditu. A už som sa prepol na ukrajinčinu, čiže ideme späť do slovenčiny. Čiže budeme sa rozprávať aj o tom, čo je to vlastne úroková sadzba, čo je to doba splácania tej hypotéky, doba, na ktorej je tá hypotéka poskytnutá, čo je to fixácia hypotéky a také nejaké základné pojmy si vysvetlíme, aby ste tomu potom rozumeli.
Тепер українською будемо говорити про те, що це іпотека, будемо говорити про те, який є відсоток на іпотеці, що це таке, як сплачувати іпотеки, термін, на який je nadaný hypotekárny kredit. I budem hovoriť takož pro fixáciu výsledkovej stavky na hypotéci. Tak veľmi krátko. Hypotéka je to nejaký úver, keď banka požičia peniaze niekomu na bývanie a ako záruku si vezme tú nehnuteľnosť, ktorú financuje. Hej. Nemusí to byť úver na bývanie, tak ako som už spomenul, môže to byť aj úver na rekonštrukciu, môže to byť úver na výstavbu novej nehnuteľnosti, ale netreba zabudnúť, že hypotékou sa dá refinancovať aj iný hypotekárny úver, ktorý je daný za horších podmienok, aké viete vlastne získať teraz v tejto dobe, čiže dá sa použiť aj na refinancovanie. Skúsime ďalší slajd. Takže je to nejaký dlhodobý, čo je vlastne charakteristické na tom úvere. Je to dlhodobý bankový úver, tak ako som už povedal, na kúpu, výstavbu alebo rekonštrukciu nehnuteľnosti aj zabezpečený záložným právom na nehnuteľnosť. Môže byť použitý na kúpu bytu, kúpu domu, môže byť použitý na jeho rekonštrukciu, môže byť použitý na výstavbu nehnuteľnosti alebo, ako som už tiež spomenul, na refinancovanie nejakého iného nevýhodného hypotekárneho úveru. Teraz nejaké tie také základné pojmy, čiže hypotéka je stále zabezpečená nehnuteľnosťou. Čiže vy, keď si vezmete hypotekárny úver, tak vlastne tú nehnuteľnosť, ktorú kúpite, alebo inú nehnuteľnosť, dáte do zábezpeky banke. Čiže banka vám požičia za tých podmienok, že ona fakticky má dispozičné právo s nehnuteľnosťou, ktorú ste u nich založili. Ak by ste náhodou prestali splácať úver, tak banka má právo tú vašu nehnuteľnosť predať a tie prostriedky z toho úveru z toho predaja vlastne použiť na zaplatenie toho úveru, ktorý vám poskytne. Čo je ďalej charakteristické pre hypotéku, na rozdiel od bežných spotrebných úverov, je to, že hypotéka sa dáva na veľmi dlhú dobu. Bežné spotrebné úvery vám dajú na 2, 3 roky, 5 rokov, možno 8 rokov, ak ide o auto, ale hypotéka sa dáva na 20-30 rokov a v niektorých prípadoch, je to dostatočne mladý klient, tak vám dajú hypotéku aj na dlhšie obdobie, dokonca až na 40 rokov. Tak ako na každom úvere aj na hypotéke musíte mesačne splácať splátky. Na hypotékach sú tie splátky zvyčajne anuitné, takzvané. Anuitné splátky, to znamená, že tá splátka je každý mesiac rovnaká. Na začiatku úveru splácate menšiu časť samotného úveru a viac peňazí ide na úrok a čím dlhšie splácate ten úver, tak splácate viac tej istiny a splácate menej úrokov. Skúsim po ukrajinsky. Ti mesiační plateži це означає, що кожен місяць платите однакову суму, ануїтно, кожен місяць однакова сума. Спочатку сплачуєте малу частину тіла кредиту, а більше відсотків, і поступово, як час спливає, то та сума тіла кредиту збільшується і сплачуєте менший відсоток. Je to takto urobené preto, lebo je to jednoducho pre banku výhodné. Málo kedy banky súhlasia s tým, aby sa tie hypotéky splácali tak, že splácam rovnakú časť istiny a len tie úroky, ktoré som, dá sa povedať, za ten mesiac načerpal. S týmto banky málo kedy súhlasia. Alebo prakticky vôbec asi. Ďalej, čo je dôležité si povedať, vlastne úroková stavka, po ukrajinsky výsledková stavka pri krediti. Momentálne sa tieto úrokové sadzby na Slovensku hýbu približne v nejakom rozmedzi, tie najlepšie okolo nejakých 3%, 3 aj niečo, zhruba do nejakých 5%, záleží to od banky, záleží to od bonity klienta, od nehnuteľnosti, ktorú kupuje, od rôznych ďalších faktorov. Tá úroková sadzba sa vlastne v priebehu času mení a preto je dôležité vlastne vedieť, čo je to fixácia úroku. Je to úrok, ktorý vám banka garantuje na určité obdobie. Čiže podpisujem úverovú zmluvu a banka mi garantuje, že v priebehu 3, 5 alebo 10 rokov bude mať ten istý úrok, ako mám pri podpise tej zmluvy. Čiže momentálne o tých 3 až 5%. Pred 5 rokmi ja som mal úver, kde som mal niečo vyše 1%. Bohužiaľ, mal som len 5-ročnú fixáciu, ktorá sa mi práve teraz skončila.
A už som niekde na 3 aj niečo. A môžeme ísť ďalej. Ak by ste mali nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Ideme vlastne k tej téme, ktorú sme sa vlastne, kvôli čomu sme sa tu stretli, a to je to, že či môžu zahraniční občania alebo občania iných krajín na Slovensku získať hypotekárny úver. Odpoveď nie je jednoduchá, ale vo všeobecnosti môžu za splnenia určitých podmienok. Čiže môžu požiadať aj občania inej krajiny. Dôležité je, že najlepšie alebo najľahšiu cestu majú občania krajín, ktoré sú v Európskej únii, a ešte ľahšie to majú tí, ktorí sú z krajín, ktoré platia eurom. Ale zároveň musí aj dokázať ten žiadateľ o úver, že má nejaké prepojenie na Slovensko. To znamená, že má zo Slovenska nejaké príjmy. Buď tu pracuje, alebo tu podniká, má tu buď živnosť, alebo má tu nejakú SROčku, z ktorej má stále príjmy, z ktorých dokáže ten úver splácať. Tak ako som už povedal, spomenul som to, že najväčšiu šancu majú získať občania európskych krajín a tí, ktorí platia eurom, čiže sú z eurozóny. Alebo ešte dôležitý faktor je to, že nemusí byť z tej krajiny, alebo nemusí mať trvalý pobyt na Slovensku, ale musí mať nejakého poručiteľa, alebo berie úver spoločne s manželkou alebo manželom, ktorí majú na Slovensku trvalý alebo nejaký typ pobytu a majú zo Slovenska príjmy. Ak sa chceme baviť o tých klientoch, ktorí nemajú na Slovensku pobyt, čiže sú tzv. Nerezidenti, môžu o úver požiadať. Nedá sa povedať, že banka im ho určite neschváli, ale bude si ich veľmi, veľmi preverovať a budú musieť splniť oveľa viac podmienok ako tí ostatní. A samozrejme budú mať na kratšiu dobu a budú musieť dávať vyššie percento spolufinancovania, čiže tá prvá splátka na ten úver bude určite vyššia. Po ukrajinsky perší vnesok bude, alebo tá časť na neruchomosti, ako je zaplatené, bude nabáto väčšia. Prejdeme teraz už na také možno konkrétne príklady bank, niektorých z bank, ktoré pôsobia na slovenskom trhu. A táto tabuľka ukazuje, či môže alebo nemôže cudzinec a s akým pobytom môže dostať úver v tej ktorej banke. My túto prezentáciu budeme pravdepodobne zdieľať, čiže kľudne si ju potom budete môcť stiahnuť. Treba chápať aj to, že je to možno situácia, ktorá je aktuálna teraz, alebo bola aktuálna zhruba pred týždňom. Tie podmienky v bankách sa menia. Tak ako sa mení finančný trh, tak sa menia aj podmienky v bankách. Čiže keď sa pozrieme, tak áno, nie je to vylúčené. Väčšina veľkých bank, ktoré na slovenskom trhu pôsobia, snáď okrem Prima banky, môže aj cudzincovi s trvalým pobytom alebo dlhodobým pobytom poskytnúť úver. Budete to mať ozaj k dispozícii potom. Pri cudzincoch, ktorí majú len prechodný pobyt, je už situácia horšia. Prakticky oficiálne to ponúka len Všeobecná úverová banka, ale tiež netreba sa toho veľmi báť. Treba sa obrátiť na expertov, na úverových poradcov, ktorí s tým pracujú a pracujú dlhodobo. Oni vedia, do ktorej banky ísť, v ktorej banke sa opýtať. Oni vám možno poradia, ako túto nevýhodu, že nie ste, respektíve nemáte dlhodobý alebo trvalý pobyt na Slovensku, ako to obísť. A nie je vylúčené, že sa vám ten úver v konečnom dôsledku podarí vybaviť. Len je to možno ťažšie, možno tá miera spolufinancovania nebude 20, ale 30%. Možno tá úroková sadzba nebude 3%, ale 3,5-4%. Čiže vlastne budú splnené nejaké ďalšie podmienky a banka vám ten úver nakoniec poskytne. Len sa toho netreba bať a ozaj sa treba obrátiť na odborníkov. Ako vyzerajú úrokové sadzby aktuálne na Slovensku? Rád by som sa vrátil do roku 2020, keď ozaj boli tie úrokové sadzby na minime, ale bohužiaľ ekonomický vývoj vo svete, ekonomický vývoj v eurozóne, Európska centrálna banka a všetko to vplýva na výšku úrokovej sadzby. Tá úroková sadzba sa teraz hýbe niekde v rozmedzi, ako som už spomenul, od 3 do 4 do 5%. V tom treťom stĺpci máte tie typické, ktoré sú deklarované na vonok. Ale ak prídete do banky
veď viete si možno vybaviť aj úrokovú sadzbu nižšiu. To je ten úplne prvý stĺpec, to sú minimálne úrokové sadzby, približne minimálne úrokové sadzby, ktoré banky momentálne na trhu ponúkajú za splnenia určitých podmienok. Väčšinou si získanie takejto úrokovej sadzby vyžaduje, aby ste boli dlhodobo klientom tejto banky, alebo aby ste tam mali nejaký otvorený nejaký depozitný účet, aby ste tam mali možno nejaké investičné produkty, aby ste si cez túto banku tú nehnuteľnosť aj poistili, životné poistenie nehnuteľnosti. Čiže nízku úrokovú sadzbu podmienujú aj tým, že u nich nakupujete fakticky nejaké iné služby. A toto si treba veľmi dobre porátať, aby sa vám nakoniec tá hypotéka nepredražila. A keď si to v konečnom dôsledku zrátate, tak zistíte, že mohol som ísť do inej banky, kde mi ponúkali o 0,2% vyšší úrok, ale nemusel som si u nich kupovať drahú poistku, nemusel som u nich mať investičné účty a tak ďalej a tak ďalej. Takže opäť treba sa poradiť s niekým, kto sa v tom vyzná a kto vám najlepšie poradí. Čo tu máme ďalej? Ideme na tú ďalšiu časť. A to je, čo treba robiť vlastne pri vybavovaní hypotéky alebo hypotekárneho úveru. Povieme si niekoľko bodov, na ktoré by ste vlastne nemali zabudnúť. A ešte raz opakujem, je to moja dobrá skúsenosť životná. Radšej sa obráte na niekoho, kto sa v tom vyzná, kto to vie. Netreba sa bať toho, že tým ľuďom budete platiť obrovské peniaze. Ak tí ľudia majú na to licencie, majú na to príslušné povolenia, tak vlastne vy im za ich služby neplatíte. Oni sú platené s bankou. V tom prípade, ak s vami podpíšu alebo dokážu vás doviesť k tomu, aby ste úspešne získali úver, takže netreba sa toho báť, že ja teraz ešte niekomu mám platiť za to, že mi pomôže vybaviť hypotéku. Nie je to tak. Ak by vybaviť hypotéku, jemu zaplatí banka, ale ja z toho len čerpám nejaké výhody. Čiže dohodnúť si stretnutie s nejakým úverovým poradcom, možno s nejakým agentom, ktorý predáva nehnuteľnosti a sadnete si s ním a budete ako u lekára na prvej návšteve, urobí vám takú vašu anamnézu, rodinnú, zdravotnú, finančnú, zistí, aké máte príjmy, zistí, aké máte výdavky, aké máte možnosti na zvýšenie príjmu, zistí vlastne, kvôli čomu potrebujete tú hypotéku. Môžete mať hypotéku, keď si potrebujete zabezpečiť bývanie pre seba, ale možno aj uvažujete o tom, že si kúpite nejaký druhý byt, ktorý už budete mať ako investičný, ktorý budete dávať do prenajmu, aby ste mali nejaký ďalší dodatočný príjem, možno niekedy v budúcnosti, alebo ten byt potom, keď deti vyrastú, tak dáte deťom. Zároveň z tých informácií, ktoré zistí, on vám už predbežne vie povedať maximálnu výšku hypotéky, o ktorú budete vedieť v tej ktorej banke požiadať. A samozrejme na základe tých informácií, ktoré vy mu poskytnete, na základe toho, že zistí, že ste napríklad nerezident, že máte dlhodobý pobyt na Slovensku, povedzme 5 rokov, tak on vám už z vlastnej skúsenosti vie ponúknuť alebo poradiť, do ktorej banky by ste sa mali, alebo v ktorej banke by ste sa mali informovať a na ktorú banku by ste sa mali obrátiť. Tak, ďakujem. Poďme ďalej. Druhým krokom by mal byť výber nehnuteľnosti. Je to taký odporúčaný druhý krok, ale nie je podmienkou. Banky na Slovensku v niektorých prípadoch ponúkajú aj úvery, ktoré ešte nie sú kryté konkrétnou nehnuteľnosťou, čiže vy si viete dať v banke predschváliť úver. Banka si vás preverí ako klienta a predschváli vám úver a povie vám, že viete dostať úver napríklad 140 000 a vy si potom hľadáte nehnuteľnosť, ktorá zodpovedá vašim príjmom, vašim možnostiam tej vlastne vášho spolufinancovania a tomu, čo ponúka banka. V tom prípade sú ale úvery o niečo drahšie, keď je to bez konkrétnej nehnuteľnosti. Čiže druhým krokom by malo byť ozaj výber nehnuteľnosti, vyberiete si dom, byt, dohodnete sa s predávajúcim na kúpe, tú nehnuteľnosť si rezervujete. Je dobré, ak ešte predtým, ako si rezervujete tú nehnuteľnosť, predtým, ako podpíšete nejakú rezervačnú zmluvu s budúcim predávajúcim, aby si vás banka na základe tých informácií, ktoré ste poskytli tomu svojmu sprostredkovateľovi toho úveru, aby si vás banka preklepla a aspoň predbežne vám nejakým spôsobom ten úver schválila, aby ste sa vyhli riziku, že v konečnom dôsledku vám banka úver neschváli a pri podpise každej rezervačnej zmluvy vy musíte dať
určitú sumu nejaké zábezpeky tomu predávajúcemu, aby on tú nehnuteľnosť povedzme ešte nejaký mesiac a pol podržal pre vás a neponúkal ju na predaj ďalším. A v prípade, ak vám úver banka nedá a vy to nezaplatíte, tak zvyčajne tie rezervačné zmluvy tzv. Sú koncipované tak, že o tú zálohu, o tú rezervačný poplatok vy prídete. Takže je lepšie, ak to máte už bankou aspoň tak predbežne predschválené, ak je aspoň podaná žiadosť možno o ten úver a máme aspoň 50% schválenie od banky. Keď ste si našli nehnuteľnosť a podpísali tú rezervačnú zmluvu, podáte oficiálnu žiadosť o úver v banke a doložíte vlastne všetky doklady, ktoré potrebujete, aj k svojmu príjmu, aj k nehnuteľnosti, plus vaše osobné doklady a týmto spôsobom, alebo týmto sa vlastne začne proces oficiálneho schvaľovania úveru bankou. Ďalším krokom, ktorý od vás určite bude banka požadovať, je znalecký posudok. Znalecký posudok po ukrajinsky expertná ocinka. Znalecký posudok je nejaký oficiálny dokument, sú to ľudia, ktorí na to majú príslušné vzdelanie, príslušné povolenia, sú zaregistrovaní na ministerstve spravodlivosti, fungujú ako znalci v oblasti nehnuteľnosti a oni vám urobia znalecký posudok, to znamená, že ohodnotia tú nehnuteľnosť, ktorú chcete kupovať, ohodnotia ju pre potreby banky. Tá cena v tom znaleckom posudku nie vždy zodpovedá tomu, čo si pýta ten predávajúci, ale pre banku je rozhodujúca tá cena, ktorá je v znaleckom posudku. Ona je vypočítaná na základe nejakých vzorcov, na základe nejakých pravidiel a banka vie, že tá nehnuteľnosť v tej chvíli, keď ten znalecký posudok bol urobený, má minimálne alebo má približne takú hodnotu, ako uvádza ten znalec. Ten znalec za to nesie zodpovednosť aj podľa trestného zákona, čiže trestnoprávnu zodpovednosť ten znalecký posudok musí robiť správne. Môžu sa líšiť znalecké posudky od dvoch znalcov zhruba možno v nejakom rozmedzi 3-5%, ale viac určite nie. Opäť dajú sa tam použiť rôzne koeficienty a tak ďalej, ale ten rozdiel medzi tými znaleckými posudkami určite nie je väčší ako 3 až 5%. Čiže máme už urobený znalecký posudok. Čo robíme ďalej? Banka v procese schvaľovania bude hodnotiť tzv. Bonitu klienta, čiže to, ako je ten klient schopný splácať ten úver, ktorý mu banka chce poskytnúť. A vlastne na základe toho nastaví podmienky, ako sú úrok, povinnosť poistenia nehnuteľnosti, možno aj povinnosť poistenia toho samotného klienta nejakým životným poistením, výšku splátky a dobu splácania toho úveru. To sa potom vlastne odzrkadlí už v tej samotnej úverovej zmluve, ktorú klient podpíše. Prešli sme už k tomuto kroku, čo je vlastne podpisovanie zmluv. V banke sa podpisuje úverová zmluva. Je to vlastne zmluva, ktorou sa vy zavezujete banke splácať úver, ktorý vám poskytne a zároveň banka sa zavezuje, že zaplatí časť kúpnej ceny nehnuteľnosti za vás, predávajúcemu. Vlastne je to zmluva o tej hypotekárnej pôžičke, o tej hypotéke. Zároveň budete v banke podpisovať aj takú záložnú zmluvu. Záložná zmluva slúži na to, aby sa na katastri. Kataster je to orgán, ktorý eviduje práva k nehnuteľnostiam na Slovensku, aby sa do príslušnej kolónky v katastri v liste vlastníctva, čiže v nejakom doklade, ktorý potvrdzuje vlastnícke právo k nehnuteľnosti, zapísalo to právo banky na to záložné právo banky, čiže banka berie vašu nehnuteľnosť ako zábezpeku a v prípade, ak nebudete splácať tú nehnuteľnosť, má automaticky právo si to záložné právo uplatniť, nehnuteľnosť predať a zo získaných peniazí vlastne splatiť ten úver. Tento zápis sa zapisuje do časti C listov vlastníctva však. Je to vlastne tzv. Ťarcha, po ukrajinsky obťaženia na neruchomosť. To je aké správo treťej osobe do vašej neruchomosti. Poďme ďalej. Podpísali sme všetky zmluvy, poistili sme si nehnuteľnosť a ideme na ten kataster. Kataster na Ukrajine by možno bol ekvivalent, je tam nejaký zdržavný rejestr
práv do neruchomého majnače, čo ako sa tak nazýva CC orgán. Čiže je to nejaký orgán, ktorý eviduje vlastnícke právo k nehnuteľnosti a tam sú zapísaní všetci majiteľia nehnuteľnosti, či už pozemkov alebo stavieb a viete si vlastne v tom katastri aj vyhľadať, kto je majiteľom, či je tam nejaké záložné právo alebo nie. Viete si ešte aj predtým, keď si nájdete nejakú nehnuteľnosť, zistiť, kto je majiteľom tej nehnuteľnosti v katastri. Zatiaľ je to bezplatné. Do budúcnosti to chcú spoplatniť. Ale stále sa to dá zistiť. Vlastne každý jeden dom, ktorý je reálne zapísaný, postavený, skolaudovaný, tak v tom katastri je zapísaný a viete si zistiť majiteľovi dosť veľa informácií. V katastri, keď tam donesiem tú záložnú zmluvu, zapíše sa vlastne to záložné právo na banku do katastra, do tej časti C, medzi tie ťarchy, myš obťaženia a prevedie sa vlastnícke právo na nehnuteľnosť, právo vlastnosti na neruchomosť sa prevedie na kupujúceho. Ako náhle banka dostane potvrdenie z katastra, že tieto úkony boli urobené, že je to v katastri zapísané, banka prechádza na ďalší krok a to je čerpanie úveru. Banka uvoľní prostriedky pre predávajúceho a fakticky zaplatí predávajúcemu tú časť kúpnej ceny, ktorú sa zaviazala zaplatiť v tej kúpnej zmluve. Tým pádom vy vyplatíte predávajúceho, nehnuteľnosť je vaša, môžete si ju začať užívať, až potom zistíte, aké problémy sú to. Na začiatku sa určite budete tešiť a potom vás to veľmi rýchlo doženie. Ale je to krásny pocit bývať vo vlastnom. Prejdeme na ďalšiu časť. Sú to možno nejaké príklady. Vidíte, tu som to mal. To je to, o čom som hovoril. A potom zistíte, že 30 rokov musíte platiť banke za vlastnú nehnuteľnosť, len preto, aby vám ju nezobrala. No, čiže platíte tie mesačné splátky. Samozrejme máte možnosť aj nejakých mimoriadnych splátok. To znamená, viete, to vám asi potom už individuálne budú vedieť vysvetliť, určité percento toho úveru každoročne splatiť aj mimo riadnych splátok. Tým pádom si znižujete istinu a skracuje sa vám doba splácania toho úveru. Väčšinou banky nepovoľujú jednorazové splatenie týchto úverov, respektíve nepovoľujú to splatenie bez poplatkov. Čiže ak sa rozhodnete alebo odrazu zdedíte veľa peňazí, alebo ich, jednoducho nájdete v taške niekde, tak banka vám to nedovolí urobiť bez toho, aby ste zaplatili nejaký extra poplatok, pretože banka aj do budúcnosti rátala s tým, že vy ten úver budete splácať ešte 20 rokov a vy to odrazu chcete zaplatiť, tak oni si samozrejme, že za to vezmú poplatok. Myslím si, že to splatenie úveru je možné jednorazovo len v čase ukončenie fixácie. Hej? Čiže viete to takto robiť v ten deň, keď sa vám končí tá fixácia, ktorú máte uvedenú v tej zmluve o úvere. V iných prípadoch stále budete vlastne platiť ten poplatok. Aký je ten poplatok? Zo zostatku, alebo ten poplatok je zhruba 1% zo zostatku toho úveru. Čiže ak potrebujete ešte splatiť nejakých, povedzme, 80 000 a zaplatíte 80 000 banke, tak v podstate ten poplatok 1% z 80 000 je 800 eur. Ďakujem. Ja som pravdík, nie matematik. Poďme ďalej na nejaké také praktické príklady. Je to približný prepočet. Hej. Tie prepočty sa potom môžu nejakým spôsobom líšiť, len aby ste si vedeli vlastne urobiť predstavu, koľko sa približne spláca na hypotéke. Čiže ak si vezmeme, že máme nejakú nehnuteľnosť, ktorá má cenu 180 000, čo môže byť cena zhruba trojizbového bytu v Košiciach, dvojizbového, lepšieho dvojizbového, hej. Lepšieho dvojizbového bytu v Košiciach, tak zvyčajne na to potrebujete zhruba 20% vlastných prostriedkov, čiže nejakých 36 000 a hypotéku vám dá banka zhruba vo výške 144 000. Ak rátame s tým, že ten priemerný úrok sa môže hýbať niekde okolo úrovne 3,5% ročne a dostali ste ten úver na 30 rokov, tak mesačná splátka v úveru by vychádzala približne 650 eur. Banka vlastne popri tom všetkom posudzuje vaše príjmy. Treba rátať s tým, že musíte mať vlastné zdroje a
tak ako sme si na začiatku hovorili, vlastne ak hovoríme o cudzinstve, musí tam byť to prepojenie na Slovensko, čiže musíte mať na Slovensku nejaký príjem, prípadne váš manžel, manželka tu musí mať príjem, musíte tu podnikať alebo niečo podobné. Ja si ešte pamätám časy, keď banky dávali 100% financovanie. To bolo krásne a dávno. Poďme sa pozrieť na konkrétneho klienta. Ak máme klienta, ktorý žije sám, ktorý je sám ako žiadateľ, zobrali sme vlastne tie isté parametre, ktoré sme mali v tom predchádzajúcom, čiže bavíme sa o nejakom úvere vo výške 144, ak sa nemýlim, 144 000. Čiže banka si vás ako klienta potrebuje preklepnúť. Približne potrebujete mať príjem v čistom 1700 eur, aby vám banka poskytla ten úver, o ktorom sme sa predtým bavili. Ako si vás banka preklepne? Banka si vezme ten váš príjem 1700 eur mesačne v čistom, odráta od neho životné minimum. Životné minimum je momentálne na jednu dospelú osobu 284,13 eur. Potom od toho príjmu 1700 eur odpočíta tzv. Stres test. Je to vlastne výška splátky, ktorú platíte banke, navýšená o nejaké percento pre prípad zvýšenia úrokovej sadzby. Zhruba o nejaké 2%. Ak by sa zvýšila roková sadzba o 2%, tak by ste platili o toľko vyššiu splátku mesačne, tak oni vlastne odrátajú tú splátku od toho vášho príjmu. Čiže keď si to zrátame, 284 a 817 je to nejakých 1100 eur. Potrebujete banke ukázať, že viete zaplatiť a ešte vám musí ostať približne 40% toho príjmu na vaše bežné výdavky. Čiže zaplatiť energie, zaplatiť, kúpiť si jesť, kúpiť si obliecť, zaplatiť si benzín, za 10 rokov si našetriť na prvú dovolenku a podobne. Pozrieme sa aj na iný príklad. Keď sa už bavíme o nejakej mladej rodine, kde už máme 2 dospelých a 1 dieťa. Čiže v takomto prípade sa môže brať vlastne príjem spoločný. V tom prípade ten spoločný príjem by mal byť pri tých istých parametroch, čiže 144 000 eur, približne 2000 eur. Ako banka hodnotí vašu bonitu, či ste pre ňu dobrý klient alebo nie? Opäť, ráta životné minimum. Životné minimum žiadateľa, čiže to hlavného dlžníka je 284,13. Na druhú dospelú osobu, ktorá s ním žije v domácnosti, sa už ráta životné minimum 198,22. Na neplnoleté dieťa je to 129,74 eur. Keď si to tak zhrubo zrátame, tak mi to vychádza okolo nejakých 500 aj niečo. K tomu priráta ten stres test, ten sa nezmenil. Je to tá splátka, ktorú platíte aktuálne, zvýšená do tej miery, ako keby sa úroková sadzba zvýšila približne o 2%, čiže je to nejakých 817. Tam sme mali 500 aj niečo, 817, 1350 hrubo. Stále vám musí ostať 40% príjmu na to, aby ste dokázali zabezpečiť vlastne tie ostatné potreby tej rodiny. V opačnom prípade vám vlastne banka tú hypotéku, ten úver nedá. No a ideme k tej poslednej časti prednášky, na čo netreba pri týchto úveroch zabudnúť, a to je poistenie. Poistenie je veľmi dôležité. Jednak zvyčajne je to podmienka banky, aby ste už rovno k úverovej zmluve doložili aj poistnú zmluvu na nehnuteľnosť. Nehnuteľnosť musí byť poistená na určitú sumu, tak aby v prípade, že sa tá nehnuteľnosť nejakým spôsobom zničí, tak aby tá banka dostala svoje peniaze späť. Ale často si banky podmienujú vlastne aj poskytnutie úveru niekedy aj životným poistením. Je veľmi dobré si dať vlastne aj poistiť úver, schopnosť splácať ten úver. Človek nikdy nie je chránený pred nejakými úrazmi, nejakými chorobami, nedaj Bože ešte niečím horším. A v tom prípade je dobré, ak má to splácanie úveru poistené a na ten prechodný čas miesto neho za splnenie určitých podmienok ten úver spláca niekto iný. Treba si uvedomiť, to je ten ďalší slajd, to vám budem asi musieť čítať ja, lebo to je maličké, že vlastne tá nehnuteľnosť, ktorú ste si kúpili, pre vás už bude váš domov. Nie je to len nejaká kopa ťahal, ktorú ste si kúpili. Vy ste si ju kúpili s tým, že tam chcete bývať, že tam chcete vychovať svoje deti. Už k tomu máte úplne iný vzťah a preto je to poistenie dôležité. A
treba mať tú poistku ozaj dobrú, pretože aj poisťovne žijú z toho, že sa snažia tie poistné sumy nevyplatiť, takže ak je dobrá poistka, je s tým menej problémov. O tom by nám tiež vedeli porozprávať, aké všelijaké prípady mali. To poistenie možnosti splácať ten úver je dôležité preto, ak stratíte časť príjmu z dôvodu dlhodobej práce neschopnosti, z dôvodu choroby, z dôvodu rôznych udalostí alebo dokonca úmrtia. A veľmi dôležité je aj vytvárať si nejakú finančnú rezervu. Napriek tomu, že splácate úver stále treba myslieť aj na to, že musím si vytvoriť nejakú finančnú rezervu. Všetci odporúčajú, že tá finančná rezerva by mala byť zhruba vo výške 3 až 6 mesačných, respektíve sumy 3 až 6 mesačných výdavkov. Čiže keď potrebujem na mesiac 2000 eur, tak mal by som mať nejakú tú finančnú rezervu od 6 do 12 tisíc eur. Osobne si myslím, že málo kto takto toto má, ale ako nie je nič zlé, keď sa o to snažíme. Dobre, poďme ďalej. Tak ďakujeme za prezentáciu našim dámam, oni ju pripravili, ja som to len odprezentoval. Pomaly prejdeme k tej ďalšej časti. A vlastne tá ďalšia časť bude patriť nášmu hosťovi váženému, ktorý príde a porozpráva svoje vlastné skúsenosti z toho, ako získaval hypotéku na Slovensku. Je to občan Španielska, bude rozprávať po anglicky. Ja ho skúsim tlmočiť do slovenčiny a keď to nebudem vedieť ja, tak mi pomôže Natália, ktorá ho pretlmočí do ukrajinčiny. Je vám to všetkým jasné? Nech sa páči. Ja rozprávam po slovensky, ale ako deti, prepáčte na tom, budeme začínať po anglicky. Dobre, ja to preložím, čiže rozprávaj po slovensky, ale ako dieťa, tak bude radšej rozprávať po anglicky. Okay, so my name is Javier, I'm from Spain. Volám sa Javier a som zo Španielska. I live in Slovakia for 11 years. Bývam na Slovensku 11 rokov. And I have 3 properties in Košice. A mám už 3 nehnuteľnosti v Košiciach. So the first property, I bought it by myself. I did everything by my own. Prvú nehnuteľnosť som kupoval sám. Všetko som si vybavil sám. I went to the bank. I asked, how can I buy a property in Slovakia? I went to the notar, to the kataster. I followed the whole process by my own. Išiel som do banky, opýtal som sa, ako si viem kúpiť nehnuteľnosť na Slovensku. Išiel som k notárovi, išiel som na kataster. Vlastne všetko som si vybavil sám. I don't recommend it. Ale vám to neodporúčam. It was the best deal of the 3 properties I have. I did it very well, but it was pure luck. Čiže v podstate bol to asi najlepší obchod z tých 3 nehnuteľností, ktoré mám, ale... It was luck. Bolo to šťastie. Bolo to šťastie, áno. Yes. So first I want to correct something that was said before. When the bank give you the pre-approval, you have 30 days to propose an annuity. You can have the money, they will not cancel it. So the bank always give you 1 month to decide if you want, and they fix the hypotheca on this price for you. Čiže možno by som chcel doplniť alebo poopraviť informáciu, ktorá tu bola povedaná, že vlastne ak vám banka predschváli ten úver, tak vám dá 30 dní na to, aby ste to dotiahli do konca, našli si tú nehnuteľnosť, ktorú chcete kúpiť. Yes. Once this period of time pass, you have to ask for a new one. Yeah? Áno, to som ja nedopovedal. Hej. Čiže väčšinou potom tá banka, tu sa teraz budú hádať. Hej. They don't guarantee you the price that they gave you, you know? They can change the conditions. But, môžu zmeniť podmienky, áno. Ale v podstate zvyčajne musíte potom požiadať v tej banke o nové predschválenie toho úveru. Yes. It sounds beautiful. It is not beautiful in some scenarios. I believe if you plan to buy a flat, it's much easier. Yes, if you plan to buy a house, it's much complicated. Čiže je to ľahšie, respektíve znie to veľmi dobre, ale nie vždy je to dobré. Je to dobré, ak chcete kupovať byt, ale ak chcete kupovať dom, tak by som vám to neodporúčal. I have a house which was purchased Holodom. I'm finished it myself. And this goes also for the flats to reconstruct. Yes. Čiže mal som dom, ktorý som kupoval ako holodom a potom som si ho dokončoval a zároveň som
financoval aj prerábku alebo dokončenie svojich bytov? Dobre? More or less. Okay. So I want to say that sometimes it looks cheaper. I found a flat, two-bedroom flat for 160. The others are 190. Believe me, the 190 is cheaper. Áno, že niekedy to vyzerá dobre, hej. Niekedy ste šťastní, že sa vám podarí kúpiť byt za 160 000, lebo iný stal 190 000, ale v konečnom dôsledku ten 190 000 je lacnejší ako ten 160 000. Yes. For example, my first purchase was in 2019 during COVID. It's a three-bedroom flat, reconstructed, modern, in Terasa. With this flat, Čiže prvý byt, ktorý som si kúpoval, bol trojizbový byt, v podstate po rekonštrukcii na terase. Bolo to počas covidu v roku 2019. 19. Yes. This flat, for example, it was a purchase price of around 120,000 euro. This flat now is 220,000 euro. Yes. With this flat, I got the leverage to buy the second flat. Čiže vlastne, keď som kúpoval tento prvý byt, tak ten byt mal, respektíve kúpil som ho za 120 000. Momentálne má ten byt hodnotu 220 000 a takým spôsobom som si vlastne umožnil kúpiť aj ten ďalší byt. Yes. And as I mentioned, now I bought a house. This is where I want to live. And it was a holodome. But here is what I want to say, my experience about the contracts and how you deal with the people. This is the most important part, in my opinion. Čiže potom som si kúpil dom, bol to holodom, ale tu by som chcel vlastne podotknúť a porozprávať vám o svojej skúsenosti so zmluvami a s tým, ako vyjednávať alebo jednať s ľuďmi. I want to say that the presentation was very good and everything was very well explained. I have many points and I'm making it shorter. Čiže chcel by som povedať, že prezentácia bola dobrá, že všetko bolo dobre vysvetlené, ďakujem. Super. A že chcel som toho viac povedať, ale teraz to viem skrátiť. Hey, so the 800 euro, yes, it's true. When you have family members, they will decrease the amount that they will give you based on that. Yeah, it's important to know because some people think I will get the money with my salary, but no, you will not. OK. Natália, Ja môžem ťa po slovensky povedať. Hej, to nie je problém. Niekedy sa rozmyslí, že na tom peniaze ty môže ísť, čo máš príjem. Lebo ty máš, neviem, 1600 eur, hej? A potom máš deti, alebo nemáš deti, alebo máš manžel, alebo manželka. Keď máš manžel, lebo manželka už sa mení peniaze, nie ti dajú to isté, hej? A to je jeden vec. Druhý vec je, keď ty urobíš zmluvy. Zmluvy má byť na perfektné istiť, na to je strana. Ti treba platiť 300, 500, 1000 eur na advokát zaplet. Lebo potom príde problém, hej? OK. Porozumeli väčšie poprobujú. Hej? Dobre. No, toto je veľmi dôležité byť. Finančná podpora, ja mám moje, ale som si istý, že toto sú veľmi dobré profesionále a ty môže meniť cena 20 000 eur. Ja som kúpil môj dom za 20 000 eur menej. Ja odporúčam Tatra banka. Ja mám ešte BUB. Tá jeden má na BUB, druhý má na Tatra banka. To je na tom, čo vám bude lepšie. Hej? Nie je jeden lepšie ako druhom. To je podľa situácia každého. Pre mňa bolo dobre Tatra banka predtým, teraz podľa situácia mi trebalo ísť do BUB. Hej? To je jeden vec. A druhý vec je, to vyzerá pekné, 800 eur, keď mám platiť hypotéka a neviem čo, ale potom je druhý vec, to je nájom. Nájom na Slovensku a Košice, to je najhoršie, som videl v mojej životu. 200 eur, 230 eur mesačne ti treba platiť, hej. Toto je 800 eur plus 230 eur, to je 1030 eur. Ja do toho vstúpim, nájom, cenné orenda, ale to je komunálny posluh po ukrajinsky. Hej. To už nemáš 800, už máš 1030 a to je mesačne treba platiť. Plus 20 eur internet, 350. Plus 30 eur gaz, alebo čo máš domov. Plus potom ti treba platiť každý rok rozdiel, čo si spáliť na kúrenie, alebo nie. Hej? Toto sú veci, že ľudia sa rozmyslia, dobre, hypotéka mi bude 500 eur, ja mám 1300, to je nič. Nie. Rátaj všetko, čo treba
predtým, lebo potom sa mení, ako to bude vyzerať, hej? Dobre. Chcem sa pýtať, keby náhodou máte nejakú otázku, ako bude pre vás, keď chcete kúpiť niečo. Hej? Oni sú finančná podpora, oni vedia jeden strana, tak ja môžem vám povedať druhá strana. Hej? Odporúčam finančná podpora 100%. Oni, ako bolo povedali predtým, vy nezaplatíte nič, banka potom majú nejaké percent z oni, ako sa dohodnete podľa roky, sa pracuje spolu, alebo čo, alebo zmluvy, hej. Tak to sa zmení veci, lebo nie je zranda 15-20 tisíc eur menej, hej. A druhý vec je, keď sa kúpi nehnuteľnosti, internetová cena, reálna cena. Idete na nehnuteľnosti a každý chce predávať teraz byt za 260 tisíc eur. To nie sa dá. Nie sa dá predávať byt za 260 tisíc eur. Všetko sa musí hrať. Hej? Ty tam ideš za 230 eur, prvý otázka, to je internetová cena, pravda? To je prvá otázka. Druhá otázka je, toľko môžeme z toho hrať hore dole. A podľa mojej skúsenosti, prepáčte na ten biznes, ale realita robí žiaden veci. Nič, absolútne nula. Hej? 3-krát iný realita som mal a oni prídu, nevedia, ako vyzerá dom, čo je to a nič nerobia. Finančná podpora robí 100%. Hej? Ja to vstúpim, pardon. Až na tretíkrát mi došlo, že to nie je internetová žena, ale internetová cena. Tak šokáže shop. Korotko, treba trhувати ся. Тобто товарність, яка виставлена в інтернеті, вона завжди чуть-чуть завишена і треба просто тих продавців давити до того, щоб дали нижчу ціну. Yes. For example, you have Fingo. They are here, and this is one of the companies. If you have any other friends who have experience, you can ask them if they have some financial advisor. Personally, I got mine through a friend. Yes, I asked in my work, guys, do you know somebody? And they gave me. Môžem po slovensky povedať teraz? Toto som pochopil. Čiže v podstate otázka bola, že kde sa dajú nájsť tí finanční alebo úveroví poradcovia. Tak ja som to tu síce nepovedal, ale neviem, odkiaľ vie, že oni sú s Fingou. Áno? Tam. Bolo, dobre. No, ja som to naschvál nehovoril, nechcel som robiť nejakú takú až otvorenú reklamu. Ale áno. Ďakujeme. Takže kľudne sa môžete aj teraz obrátiť, môžete si zobrať kontakty, oni vám určite veľmi radi pomôžu, ale aj na internete sa dajú nájsť vlastne iní, ktorí vám s tým pomôžu. Absolutely zero. It's free. Yes. And also another thing, there is many formulas on how to buy a property. Môžeš sa kúpiť nejaké nehnuteľnosti, nie iba cez hypotéku, hej. Na nejaké veci dá sa robiť investičný úver. Hej, to sú druhé formula, lebo ako to funguje, keď ty ješ na banku a napríklad jeden banka netí dá 100%, hej. Ty môžeš na jeden banka sa opýtať polky a jesť na druhý banka, toto nie porúčam, keby nemáte nejaký dobrý príjem, hej. Ale môžeš potom na druhý banka a sa opýtať na celkom suma hypotéku. Sú veľa formula, táto najlepšie rozprávať ten profesionál, čo ti bude povedať, čo je najlepšie pre tebe. Otázka bola vždy prvá, že... Už som aj zavodol. Áno, že či je to, že koľko sa za to platí, takže je to úplne zadarmo. A vlastne ďalej už išlo po slovensky. Hej, toto je zadarmo, hej. A to je podľa mňa potom... jeden vec, veľa ľudia nevie, ty máš 2 roky za ruka, hej. Keď sa kúpiš nehnuteľnosti, máš 2 roky za ruka, čo je na zmluvy. Hej. Keby je hidden defect, ako to bolo po slovensky? Skryté vady. Skryté vady, hej. Ty máš 2 roky na tom, hej. Keď máš podpísané aj elektronika na zmluvy, na kúp na zmluve, lebo dá sa kúpiť dom a dom bolo 100 000. A potom môžeš povedať, že equipment bolo 70 000. A potom má sa zabezpečiť aj toto, hej. Keď sa kúpiš na spoločnosť, napríklad kúpiš dom
a byt, a toto je jeden spoločnosť, že robia basa 30, 40, 50 byty, hej, má na všetko 2 roky. Keď sa kúpi dom, má ešte 2 roky. Hej. Ale toto treba potom ukázať, čo máš, nebolo, čo bolo tam. Tak to je komplikované veci. Nie je to jednoduché, ale ja som jedenkrát na to myšli a mi platili, čo bolo rozdiel. Tak toto je nejaké skryté, že čo vy máte na ten nulnosti a potom môžete reklamovať. I hear you. Він включений, світиться зеленим. You want to buy a flat which is not like in an already built house. So if house is not already built, yeah. So we have some kind of area when it's planning to be built, but it's not already built, yeah. But I want to buy a new flat out there. So what is the main procedure for it? They will teach you later. Oni ti bude povedať potom, čo je najlepšie, lebo ja viem, ako to funguje, ale nechcem povedať niečo, čo nie je práve. Hej? Táto najlepšie potom, keď vy budete sa opýtate a vám budem povedať, čo to ako funguje. I know that in other countries like Austria, there are some tax bonus that you can get when you have when you buy a loan, when you have a loan. No, Is it the same for Slovakia? Yes and no. Yes and Yes no. and no. Okay. Tam je limit. Hej? Čo to je príjem? Neviem teraz práve, koľko je limit. Si myslím, že bolo niečo 24, 27 tisíc. Teraz neviem, koľko to bolo, ale je tam limit, že keď ty máš bežšie ako to limit, toto neplatí. Hej? ja som si tu práve teraz robil poznámky, lebo som si spomenul, že som niečo zabudol povedať. A vlastne, možno sa ešte vrátim k tej prezentácii, čo treba urobiť potom, keď už tá nehnuteľnosť je vaša. Až tam sa začínajú povinnosti, jednak to musíte splácať, ale musíte z tej nehnuteľnosti začať platiť dane. Musíte podať daňové priznanie a mesto vám potom pošle krásny list šťastia, v ktorom vám oznámi, že a teraz nami každý rok z tejto nehnuteľnosti zaplatíš ešte toľko daní. Ďalej, potrebujete si na seba prepísať plyn, elektrínu, internet, všetky tieto veci. Samozrejme, ak ste mladí, to je ďalšia podmienka na nejaký ten daňový bonus na Slovensku, viete si potom pri robení svojho daňového priznania, viete sa porozprávať so svojím účtovníkom a ten účtovník vám vie povedať, ak splňate tieto podmienky, akú časť úrokov si viete odpísať zo svojich daní. Áno, čiže existuje tam aj nejaký malý daňový bonus. To najlepšie je, keď pracuješ tu, lebo máš tu pracovať, keď chceš kúpiť nehnuteľnosti, a sa pýtaš na to je personalista a ty bude povedať, na čo ty môžeš sa ťahať. Hej? A hlavne je tam ten nejaký vekový cenzus, nejaký, myslím, 35 rokov či koľko. Hej. Druhý vec, čo chcem povedať, možno posledný, lebo neviem, ako je čas. Úrok sa dá refixovať celý čas. Hej? Ty môžeš ísť zajtra, keď chceš, ja idem každý rok. Napríklad, oni teda fixácia za 3-5 roky podľa banky teraz a toto, čo bolo tam ukázané, bolo od 3 do 5. Teraz každý banka asi dá 3, 19, 3, 20, plus minus, keď si dlho na tej banku, ako povedali, máš nejaké poisky alebo nejaké mutual funds, tak to ty zmení. Ja čo najmenej mám teraz, myslím, že to 2,92, niečo taký, ale lebo som dlho na tej banky, hej. Predtým som mal 0,95 do tento roku a teraz mi išlo ten do 2,92, hej. Toto nebolo príjemné pre mňa, ale je to OK. Ani pre mňa. Ale bolo to pekné, ten 7 rokov, lebo som zmenil jedenkrát, tam mi išlo od 1 do 0,5 a teraz toto. Dobre. Ja som v podstate tiež, keď som bral prvý úver, prvú hypotéku, tak tiež moja prvá roková sadzba bola 5%. Potom tie rokové sadzby začali klesať. Vlastne v čase, keď som si robil refinancovanie, tak som sa dostal okolo nejakého 1%, fixácia na 5 rokov. Bohužiaľ len na 5 rokov. Teraz som opäť na nejakých 3 aj niečo. A ono sa to nezdá, ale ako udrie to po rodinnom rozpočte, keď si to tak zrátate, keď máte na nejakú drahšiu nehnuteľnosť, tak akože je to citeľné, to zvýšenie o 2-3%.
Hej. A druhý vec je, neexistuje ideálne nehnuteľnosti, hej. Máme to na hlava, toto je môj byt, na môj život. Byt, toto je život, ty robíš sám. Keď máš ten byt, ty potom prerobíš, ako ty chceš, hej. A nie je dobrý čas na nákup nehnuteľnosti, hej. V 2019 si kúpil dobre, potom si kúpil, v 2021 nie som kúpil dobre, už mi bolo 15% viac, a teraz som kúpil 2024, už mi bolo drahé, hej. Ale nie je zle. Nie je zle. Ani jeden čas je zle, ani druhý čas je zle. Nehnuteľnosti vždy je dobre, hej. Tak keby náhodou ty treba potom, lebo máš nejaké komplikácie, sa dá predávať, hej. To nie je problém. Také nebojte sa, jak budem kúpiť a potom banka mi treba platiť, vieš. Tak veľa ľudia sa bojí a potom nekúpia. A budeš v Košiciach 4-5 rokov a ja odporúčam, keď si ješ na jeden miesto, môže byť Košice, môže byť Groenlandia, to jedno, hej. Viac za 3 roky, máš to ako na hlava, budem tu viac za 3 roky sa kúpiť niečo. Lebo teraz budeš platiť 800 €, ja ti poviem, lebo mám 2 byty, jeden byt mám na prenajom 750, druhý, lebo mám kamarát, mám tam iba 800, hej. Ale to sa bude platiť 850 € zbytočne na tom, hej. Keď plánujete byť tu dlho, oplatiť. By som povedal, neviem, na vaše skúsenosti, že po 4-5 rokov sa oplatil. Hej? Po 4-5 rokoch sa určite oplatí. Tie ceny nehnuteľnosti stále rastú. Otázne je, dokedy budú rásť, ale modlíme sa, aby rastli čo najdlhšie. Aj s tým nájmom. Situácia v Košiciach je taká, aká je. Tie nájmy sú tu vysoké. Zas na druhej strane v každom štáte je ten zvyk tú nehnuteľnosť si kupovať vlastnú, je tam oveľa viac rozvinutejšie to nájomné bývanie, takže je tá situácia možno iná, ale áno, investícia do nehnuteľnosti, do akejkoľvek je dobrá. Ešte si pamätám, možno pred nejakými 10 rokmi som videl takú reklamu, že kupujte pozemky, lebo zem už prestali vyrábať, hej, takže no, ľudí je stále viac, tých pozemkov je stále menej, tak stále sa to považuje za investíciu, ktorá je viac menej možno dobrá. Yes. Prvý rok som bol v Košiciach, som bol na prenajom na jeden byt proti parku, hej, a som platil 450 € na najom. To bolo fajné, pekné, dvojizbový dom, 44 meter, Fivichova, tam sú takí byty. A pamätám teraz plakám každý deň na tom, že ten majiteľ mi povedal, vieš čo, budem predávať byt. A môžete kúpiť, alebo ti treba hľadať iný byt na prenajom. A som sa pýtal na hodu, a za koľko chcete to predávať? A mi povedal 40 000 €. To je preto... A ja by som plakal? Ja som plakal, hej, 40 000 €. Vieš, toto je škoda, hej. A toto, s tom som povedal, že čas beha veľmi rýchlo. Nerozmýšľajte veľa, čo chcem, čo nechcem. Keď máte záujem a máte finančné situácia, čo vám povoliť investovať, urobte. Hej. Keby situácia teraz nedá sa, potom hľadajte, ako robiť, že na bližšie čas môže byť na taká situácia, že sa dá investovať. A nie paliť peniaze, čo potom ide nikam. Hej. Ja myslím, že som povedal všetko, čo som mal, lebo ste povedali predtým všetko. Keby náhodou máte posledný otázka. V podstate budeme pokračovať asi ďalej. Teraz by sme mali mať, respektíve v prvom rade vás chcem poprosiť, máme tu spätnú väzbu na dnešný workshop, takže ak sa vám páčilo, tak bolo by veľmi dobre, keby ste nám dali nejaký like alebo nejaké pozitívne hodnotenie. Veľmi by sme to ocenili. A budeme vlastne pokračovať v tej druhej časti. V tejto chvíli by sa už teoreticky mal skončiť oficiálne stream. A pôjdeme vlastne na nejaké vaše otázky a naše odpovede. Ja už asi teraz z toho asi menej budem rozprávať, ale kľudne sa pýtajte, ale stále do mikrofónu, prosím. One short question, because of you are like a Spain citizen, yeah. Yes. Can you say that in Košice it is like prices overpriced all these flats? Because you can compare it with Spain prices, yeah. And as I know, it is like in Košice really high prices on all the reality, yeah. And maybe you can say few words
Because I travel every year some another country, cities, and I see prices on flats, and I can say that in Košice it is like a gold reality. Na perspektívu. Treba prekladať toho? Yeah, it is a question for you. I know, but for Dobre, them. otázka bola vlastne, že či si nemyslí, že cena nehnuteľnosti v Košiciach je nejakým spôsobom premrštená. Pán, ktorý dával otázku, vlastne kladol otázku, tak vraví, že jazdí po zahraničí, pozerá si ceny nehnuteľnosti a má taký dojem, že v tých Košiciach sú nehnuteľnosti zlaté, že tá cena je veľmi vysoká, tak sa pýta vlastne na názor, či sú prehnané alebo nie sú prehnané. Sú, ale, hej. Španielsko nie je to, ako bolo. Španielsko sú nehnuteľnosti, čo sa dá kúpiť. Na Slovensku sú veľa spoločnosť, čo robí nehnuteľnosti za hranice. Ja neodporúčam toho, lebo sú iní cena, ako keď ty ideš tam kúpiť. Ale ti poviem, že napríklad moje mesto, jak som chcel kúpiť byť, investičný na moje mesto a nakoniec som tu kúpil dom. Lebo tam som pozeral na byť, že bolo cena už skoro ako tu. A toto nie je veľké mesto, to je malé mesto. Tu rozprávame, toto je druhé najväčšie mesto na Slovensku. Toto je ako ty ideš do Španielska a hľadaj byť v Barcelone. Hej. Madrid je najväčšie, hej, potom Barcelone. Tak keď hľadaš byť v Barcelone, nebudeš kúpiť sa menej 500 000 eur. Hej. No. Lehko. No, napríklad, hej, lebo nemôžeme porovnať banány a zibula, vieš, čo myslím. Také, keď porovnáme druhé najväčšie miesto na jeden krajine a druhom, ešte je drahšie Španielsko, hej. Ale keď ty ideš na iný malý miesto Španielsko, určite dá sa kúpiť byt za 120 000 eur trojizbový. In Spain, you can go to a small village, not far from the sea. Okay, it will be 1 hour from the sea, but the house will cost 50,000, you know. And here in Košice, okay, we are not we are not estate agents here. Yeah, we are just people who came for discussion. The question is that here there is a lack of job for sure. Yeah. And there is a lack for, I have a daughter, and there is a big lack of krushkis here as well. And you can't compare the architecture and possibilities with Barcelona, for example, or another city. That was the question about. And Okay, I'm from 1 million citizen city as well. And that's why we are talking about that. Mm-hmm. That's like that. No offense for Košice or Barcelona or others. No. Yeah. Samozrejme, že nie. Yeah, he lives in near Alicante, in small village, but it is like 3 minutes near the sea. Yeah, it is. And I was there with him 2 years ago, and we like looked to the flat, three rooms flat. It was near 200,000 of euros near the sea. Yeah, near Alicante. And when I compare this flat with the flats in Košice, yeah, I think that it is a little bit overpriced. And that's why I'm asking you as a Spain citizen, how can it possible that you invest in reality here in Košice, not in Spain? That's why it's my question, yeah. OK, teraz rozumiem, čo chce vedieť, prečo som tu investovať nie v Španielsku, keď tam sú sa na inej, keď je tam rozdiel a môžeš tam síl bližšie pri more, tak to ti poviem. Ja som pri more, ja som od posledné miesto v Španielsku, to sa volá Algeciras, to je práve posledné miesto v Španielsku, keď je na mapy, dole, tam, hej, Tarifa a od moje dom doľava je Gibraltar, more, a doprava je Afrika, hej, 14 kilometr. To je práve preto, ja nekúpim nič na more, lebo už mám. Moje rodina má, hej. A potom ti môžem povedať niečo, že prečo neinvestujem v Španielsku? Investujem. Keď by som tam mil síl, je to iný vec, hej. Španielsko má veľa problémov z nehnuteľnosti. Preto na Slovensku ti dajú 70%, keď to je príjem, je OK. Španielsko tu dajú nič, keď nemáš poskryté ten peniaze. Keď to je rodina má nejaké druhý byt, absolútne nula, neti dajú nič. Neti dajú.
Hej? Ty prídeš z 3000 eur a keď nemáš poisky na druhý nosti alebo na nejaké iný typ property, neviem, ako sa povie toto, nie ti dajú nič, absolútne nula. Hej? Táto tu je jednoduchšie, môžem povedať. Hej? A ja rozumiem čo a som chcel kúpiť byt pri more, ale som sa bojil, lebo v Španielsku je veľa problémov z okupa. To sú ľudia, čo ti sa bije, prepáč na slovo, dvere a tam bude síl 2-3 roky a potom ti robí burka na byt a máš problém. Hej. To je preto, nie som tam investoval. Tu sú iný vec, čo treba rozmýšľať, keď sa kúpi dom. A práve, že môže sa kúpiť dom hodina od Košiciach za 50 000 eur. Dá sa kúpiť. Ale aký dom, a čo je tam? Rozumiem, čo vás im povedali, že tu nie je veľa ponúka na veci, čo robiť na život, ako na také ceny. Hej? Ale toto je veľká škoda. Ja som sil Budapest, som sil Amerika, USA, Texas. A toto je škoda. Hej? Ale pravda, že v Košiciach sa robí veľa vecí, každý mesiac je niečo, hej. Ale toto nie je problém, že ako sa síje na to miesto, to je problém od ponuka a záujem, hej. Offer and demand. Toto je basic a tu veľa ľudia chce síl a nie je miesto. Táto cena je hore. Toto je veľká škoda, ja som s tebou na tom 100%, že ja by som kúpil za 200 000, keď zajtra napríklad som mal také situácie na život, a mi treba ísť späť do Španielsku, som všetko predával a som si kúpil, ako si povedala, som povedal, dobrý dom, hej, sa kúpiť pri more na malé miesto, moje miesto má 150 000 ľudia, to nie je veľký, hej, a si kúpiť dom pri more za, by som povedal, 270 000 eur, hej. Ja možno ešte len na doplnenie v podstate vlastne z tých vecí, ktoré ste povedali, ste si aj sami na mnoho otázok odpovedali. Napríklad povedali ste, že keď kúpim dom hodinu od mora, hodina pre vás nie je ďaleko. Pre mňa ako rodeného Košičana je hodina strašne ďaleko. Respektíve hodina cesty je strašne ďaleko. Vy to ináč vnímate, keď ste z mesta, ktoré má viac ako 1 000 000 obyvateľov. Ja by som osobne nechcel bývať v meste, ktoré má 1 000 000 obyvateľov. Mne Košice vyhovujú, lebo som sa tu narodil, poznám to tu. Ja tu viem nájsť tie príslušné kružky, ktoré potrebujem. Moje dieťa chodí na X kružkov. Málo. Treba pohľadať. Ja porovnám napríklad s Bratislavou, hej? Bratislava... nekomentujeme Bratislavu, viete. No. Ну, то зависить samozrejme від людей, odkiaľ прийшли, де народилися, а до чого звикли, samozrejme. І ми то розуміємо, що keď нам то, chcem mať napríklad tam 20 kružkov a na výber, a teraz sme na jeden išli, zlý, a druhого už nemáš, keď chceš. Aký kružok? Ja vám potom povedám, nechcem takú Dobre, zlú reklamu dávať. ale ja rozumiem toho, ale ja, to je pravda, že pre mňa to bolo veľmi komplikované. Ja som z Španielsko juh, my máme tam ja som pri more každý mesiac, hej. To je skrutko more. Окупація то такий добрий довод, іба, наприклад, ми з тим не познаємо, і тут такого не може бути. Цигані не прийдуть, я не вiem, ale tak, наприклад. Keď prídu, tak automaticky vám klesá cena nehnuteľnosti o 30%, a to nemusia prísť k vám, stačí, že prídu do susedstva, hej? Ja rozumiem vám, čo poviete, ale sú alternatívy, hej. Napríklad, keď ideš do iný parku, Bejšie, mestský park je OK, keď potom ideš na Anička je fajné, hej. Môže ísť do bankov, ja chodím veľa do bankov je krásne, pekné. Tam skruty neprerobili hore, čo majú, to je pravda. A ja si myslím, že Košice má projekt teraz, čo sa bude robiť pri rieky. A na ďalší 15 rokov by bolo to prerobené, či bude ako iné miesto. Hej. Tak ja si myslím, že to je nedokončené miesto. Toto je nedokončené komunistické miesto, čo treba čas. Hej. Aj som s vami, že toto nie je ako má byť teraz, ale dá sa robiť, keď chceš. Mal som tu možnosť pracovať pre magistrát a osobne myslím, že ten projekt Nového mesta, tak ako je rozrobený, tak ako ho už 10 rokov o ňom počúvame, tak ešte minimálne 10 budeme. No. A potom sa to snáď začne realizovať. To ako diaľnica, no? Život. Dobre.
Nikoho ešte má nejaké otázky? Ja mám otázočku ohľadom vlastných financií. Vlastne tam bolo spomenuté nejakých 20%. Objaví sa človek, má napríklad nejakých 100 000 alebo 50 000. Či overuje banka tie peniaze? Odkiaľ máš tie peniaze? Keď ty máš svoje peniaze, toto je inak, hej? Lebo prvý vec je, keď ty máš svoje peniaze, nezapýtaš toľko, ako bude hodnota nehnuteľnosti. Ty ideš do banky a sa pýtaš, na čo ti chýba, hej? Keď ty máš 50 000 eur, Aby sme sa pochopili, tie vlastné zdroje sa počítajú z hodnoty znaleckého posudku. áno. Že ak je znalecký posudok na 200 000, banka mi poskytne len 80%. Hej. Takže vychádza sa z ceny znaleckého posudku v banke. Čiže ak je suma 200 000 znaleckého posudku, ktorý ja dávam do banky, banka mi poskytne 80%, to znamená 160 000. Ju nezaujíma, odkiaľ ja mám vlastné zdroje, pretože inak by som si tú nehnuteľnosť nemohol kúpiť. Hej? Ono musí mať tie peniaze. Aby som tú otázku preložil, Tak. či skúma banka pôvod tých peňazí. Aha, tak. Či skúma pôvod peňazí? Či som ich doniesol v kufriku alebo v igeličke? Aha. Skúma, všetko sa dá vyriešiť. Ale na to sa treba pripraviť. Hej, ale treba byť na to pripravený, ale skúma. Toto je dobré, finančná podpora a všetko pôjde. Tak. My vám poradíme, ako na to, aby to neskúmala. Oni vám nájdu človeka, ktorý vám ich požičia. Hej, ale neboj sa, lebo napríklad nejaké formula vyzerá to ako nelegálne, ale všetko je legálne. Hej, keby náhodou sa bojíš, to máš tu expert a ty bude povedať, čo bude najlepšie pre tebe. Ale keď máš záujem a môžeš, lebo toto je zlobo, hej, keď sa dá. Keď nie sa dá, je to komplikovanejšie. Hej. Ja nie som šťastnejší ako nikoho a nie som, I don't know how to say rich, určite nie som kúpiť akázy nehnuteľnosti sám. Môžeš kúpiť, to je kamarát, môžeš kúpiť, to chceš, hej. Dá sa investovať, nie ty sám, môžeš kúpiť druhý osobný, hej. A ja potom ešte poviem takú Ešte, poznámku. čo sa týka tých vlastných zdrojov, ono sa to technicky píše vlastné zdroje, ale dá sa použiť aj dofinancovanie, ešte sú rôzne formy dofinancovania tých vlastných zdrojov. Čiže reálne človek nepotrebuje mať tých 20%, hej, 20-30%. Dá sa to vyriešiť. Banka na to vie poskytnúť aj úver. Aj síce Áno. nie hypotekárny, ale spotrebný viac menej, alebo s Investičný. parametrami spotrebného, alebo investičný úver, čiže dá sa to. Taká malá rada zo života, ako bežne na Slovensku. Máte také peniaze, ktorých pôvodne viete dokázať? Nech vám chodia mzda na účet, nech sa tam zbiera a vyžite z tých peniazí, ktorých pôvodne viete dokázať. A možno skončíte ako niektorí naši sudcovia slovenskí, ktorí žili si nad pobery a ani korunu z účtu nevyužili, hej, zo mzdy, no. Hej, a nepamätám teraz, či to bolo povedané na prezentácii alebo nie. Prvýkrát, čo som kúpil niečo tu, banka ti dali 8-krát, to je ročný príjem, plus minus, hej. Teraz neviem, ako to funguje, lebo som kúpil posledný na iný formula, ale toto je dôležité ešte, hej, lebo ľudia sa rozmyslia, že dobre, čo mi dá, čo nemi dá. Čo ty kúpiš, nie je to isté, a čo ti dajú, hej. Niekedy ti dajú viac, a čo ti treba. Hej, ale ako potom bude znaleč povedať, čo na toľko ide, tak potom ti dajú na to 80%. A možno aj 90%. Hej? Podľa ako máš banku. Sú banka, na ktorý, keď si na premium banka, oni ti dajú 90% hrodno. Hej? Nie ti treba ani rozprávať. Oni ti dajú taký, lebo toto majú zabezpečiť na taký servis ako podľa klientov. Hej? V podstate pomaly a plynulo využijem túto otázku na to, aby sme prešli do ďalšej časti nášho workshopu. Na začiatku, keď sme to začali organizovať, keď som sa obrátil na Soničku so Silvíkou, že niečo také sa chystá, či by náhodou nechceli prísť, respektíve pripraviť prezentáciu, tak mi povedali veľmi dobrú vec, že vlastne každý prípad je individuálny a každý prípad potrebuje individuálnu konzultáciu. Čiže prejdeme na tú poslednú časť, ale predtým ešte budem mať jednu prosbičku. Viete, že mesto Košice je spolumajiteľom Košickej futbalovej arény a viete, že Košická futbalová aréna je vlastne, dá sa povedať,
momentálne domovským ihriskom pre rôzne kluby z Ukrajiny, ktoré buď hrajú nejaké európske súťaže, prípadne reprezentáciu. A obrátili sa na nás. Táto pani je tá pani, ktorá nám, Ukrajincom, dáva zadarmo lístky. A majú teraz nejakú súťaž, respektíve nejakú anketu. Ona tam pracuje ako asistentka a je teraz vlastne súťaž, ktorá sa volá Hviezda roka, ktorá je určená pre sekretárky, pre asistentky, nie pre ten vrcholový manažment, ale pre tých bežných ľudí, ktorí vlastne na svojich pleciach držia tú firmu, tak nás jednoducho poprosili, že či by sme ju nevedeli v tom hlasovaní podporiť. Takže dal som vám ešte jeden QR kód. Môžem vás poprosiť, kým budete čakať v rade na tie individuálne konzultácie, tak skúste podporiť našu kolegyňu z Košickej futbalovej arény. A čas. Musím dať dcere čas na telefón. Rozdielime sa asi do 2, možno aj 3 skupín. Jedna skupina bude pri tomto stolíku, druhá skupina sa presunie k tomuto stolíku. Dámy rozdelíme. Ja som na začiatku hovoril, že to je taká rodinná firma, oni stále tvrdia, že sú sestry, ale keď sa na nich pozriem, a nikdy doteraz tomu neverím, ale... Takže jedna bude pri jednom stolíku, druhá pri druhom, prípadne aj vy, keď chcete, môžete konzultovať, tí ľudia s vami môžu chodiť. Ja myslím, že oni vedia lepšie ako ja, ale keby náhodou budem tu 15 minút, keby niekto malo nejaké otázka, hej? No, čiže v podstate máme ešte nejakú pol hodinku, 35 minút na také individuálne konzultácie, takže poprosím Sonička, Silvíka, niekam si sadnite, my vám dáme po jednom tlmočníkovi a vy môžete prichádzať na nejaké individuálne konzultácie. Nech sa páči. A aby som to potom už nemusel na konci prerušovať, tak ešte raz vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem neziskovej organizácii Biznis Košice, ďakujem Centru podpory cudzincov pri magistráte mesta Košice a vlastne aj vám za to, že ste prišli a samozrejme našim expertom za takúto dobrú prezentáciu. Ďakujem.